these are the products I have made, but I am talking about the ingredients of the products. Ja vyfadol som síce produkty, ale budem hovoriť o zložkách, ktoré obsahujú. If you know the ingredients, then you know the properties and then you can use them anywhere you want. Ak poznáte, čo obsahujú a poznáte vlastnosti tých rastlín, tak potom ich viete ľahko používať. I have given you easy names so that you can easily use them. Ja som im dal veľmi jednoduché mená, aby ste ich mohli ľahko používať, jednoducho. These names, the herbs you already know now. Všetky tieto rastliny už poznáte. Brahmi, Ashwagandha and Valeriana. Now you know where to use them. Tak už teraz viete, ako to máte používať. This one I'm using in epilepsy also. Tento produkt používam aj pri epilepsii. Because this has Valeriana also. Pretože obsahuje aj Valeriana. Valeria is a specific herb for epilepsy. Valeriana je veľmi dobrá pre epilepsiu. And here you have breza. Breza, birch. Birch is also very good for epilepsy. Aj breza je veľmi dobrá pre epilepsy. You can use the mixture of breza chai with kamizi. Okay. You can give this product with breza chai. Môžete kombinovať chai z brezy a kamizi. And also somebody having blood pressure. Aj keď napríklad má niekto vysoký krvný tlak. Somebody is obsessed by some thoughts. A niekoho neustále prenasledujú nejaké myšlienky. Obsessive compulsive disorders. Aj mania depresívna porucha. Obsessive porucha. Obsessive disorders. Attention deficit disorders. ADD. Deficit pozornosti. Deficit ADD. Hyperactive children. ADHD. ADHD and such problems. So if you want to use Brahmi alone, Ashwagandha alone, or you can môžete použiť aj samostatne Brahmi a samostatne Ashwagandhu, alebo ak potrebujete len malú dávku, môžete použiť túto kombináciu.